Jeden z rozhodujúcich zápasových vstupov v roku 2009 čakal 17. januára stolných tenistov Tvrdošína, ktorí na svojich stoloch hostili vedúci tým prvej ligy Rožňavu. Predsezónne ambície klubu smerovali k postupu, tie sa však začali mierne povedané rozplývať po troch nečakaných prehrách. No, chceli sme bojovať o prvenstvo, to je fakt, ale tie postupové ambície to je, sa ukážu v priebehu súťaže, pretože aj najmenšia lobnička je guľatá. Trošku sme zaváhali v prvej časti a dneska s Rožňavou je úplne rozhodujúci zápas. Či sa vrátime do boja o postup, o možnosť postúpiť alebo nie. No, ak by sme náhodou prehrali, alebo možno aj remíza by bola dosť zlá, tak zrejme by sme už z boja o postup do extraligy, už by sme boli asi vyradení. Rožňava nastúpila v telocvični Márie Medvedskej s aktuálne najlepším hráčom prvej ligy Petrom Kočkinom. Úvodné dve štvorhry si obe družstva bodovo rozdelili. Chlieb sa však mohla lámať, ako náhle nestarnúci Jan Bučacký prekvapujúco zdolal Petra Kočkina 3-0. Málo kto však očakával, že jednotka Tvrdošinčanov Roman Belopotočan prehrá s Petrom Kočkinom tým istým rozdielom a dokonca za stavu 4-4. V sobotu sa ukázalo, že minuloročná účasť a stabilná výkonnosť Zdena Drbiaka môže oravskému zástupcovi chýbať. No už Zdeno sa rozhodol tak, že bude hrať v novo vytvorenom oddiele v Nižnej, takže my nezvykneme brániť hráčom, pretože nie sme žiadni profesionáli. A čo sa týka, je jasné, že ak sme chceli po strate Zdena Drbiaka zabojovať trošičku o vrch, tak sme museli trošičku zohnať posilu, ktorá avizuje, že by mohla byť u nás trvalým hráčom, pretože býva v dvomom kubine. S jeho výkonom sme zatiaľ spokojní. Tvrdošín mohol postúpiť už v predchádzajúcom roku, avšak Slovenský stolnotenisový zväz mal výhrady voči priestorom stolnotenisovej herne, ktorá je na rozdiel od telocvične na základnej škole na Medvedzi ich skutočným domácim prostredím. Vlani nám Slovenský zväz zavrel herňu pre nedostatočnú výšku a my vlastne nemáme domáce prostredie, pretože tieto majstrovské zápasy hráme v telocvične základnej školy, ktorá je v priebehu týždňa plne vyťažená. Takže vlastne výhodu domáceho prostredia vlastne nemáme, ale to nevidím až taký problém, lebo ten stolný tenis to nezávisí od domáceho prostredia. Tam závisí od toho, koľko máme natrénované, či máme toho trošičku povestného šťastia. Tak. Oravci nakoniec Rožňave podľahli 6-8. Roman Belopotočan a Jan Bučacký získali po 2,5 bode. Zdeno Takáč získal 1 bod. Škoda, že sa bodovo nepresadil Juraj Teplanský. Po obede si už Tvrdošinčania poradili ľahko s Košicami 9-5. Po 13 kolách je SK Tvrdošín na 4. mieste, keď na vedúce Vojčice stráca 9 bodov. V prvej lige sa síce len začala odvetná časť, čo by mohlo naznačovať, že by sa Tvrdošín ešte mohol pobiť o postup, ale vzhľadom k vyrovnanosti dvojice Vojčice Rožňava sa výrazná turbulencia na jednotlivých priečkach do konca súťaže predpokladá.